Takže ahojte ľudia u nového videa, dneska vás tu víta iba Cuketa. A dneska si zahráme Minecraft 1.21. Trošku sa mi to seká, neviem prečo. Vy ste nevideli, ako som to zakladal, ale už to máme aj tam. Možno som to trošku dlhšie nevydal, ale to asi nevadí. Ale nebudem robiť z toho také, že part 1, part 2, part 3, ale spravím iba takto. Tak, vyťažím strom. Ja sa pozriem, či táto rakovina je celá zavodnená. Áno, asi je. Tak, vyťažíme nejaké uhlie. Zaujímavé ma, že čo tu je také nové. Ani som moc nikde nepozeral, iba viem, že by tam mal byť nejaký nový boss, alebo také niečo. A on bude nejaký vietor. Tak, a môžeme sa ísť. Dobre, toto je to iba. Nebojte sa. Není to, myslíte, že to vyťažím takto? To mi nič nevypadne, či? Ja už som to dlho nehral, tak prepáčte, keby som niečo zlé hovoril. Tak. Je tu iba tak málo železa, iba 4. Tak, vyspím sa. Tu je skeleton dole. Necháme tak. Ale tu nic není, ja musím asi založiť nový svet. Pozriem sa sem. Ja neviem, ja tu nič nenájdem. Ja musím ísť naspäť a založiť nový svet. Keby som tam nič nenašiel, tak aspoň si givnem niečo. No, to je síce trošku podvádzanie, ale... Tak. Dobre, toto je už možno lepšie. O, ja tu umrem. Tu už sa už nikde nenadýchnem. No, berem toto. Spektátor.
A idem sa pozrieť, že či tu je niečo nové. Tu je niečo. To je dobré. Ja sa pozriem takto. Či to. Toto je trial spavné. Čo je tu? Je tu nejaký silkta. A to je... Čo je tu? Tam je voda. To je nejaké bludisko, to. A. Tak, ja si dám spektátor. A tuto by mal byť nejaký boss, ako je napríklad Warden, alebo ak sa nemýlim. Tak možno bude tu. A tu sú nejaké tlačítka. Aha. Počkajte. Tak, teraz to bude lepšie. Tuto ja budem hľadať enchantované zlaté jabka. V tom som ja najlepší. Ale kde by mohol byť? Mne už to vyprchalo. Počkaj, ja si to ešte raz dám. A tuto niekde bude aj toto. Warden. Ale zaujíma ma, že kde by mohol byť ten boss. Čakajte, ja si... Čo som zapol? Ja je prieskumník? Tak. Nic ste nevidia. Ja som počul niečo, že... Takéto niečo som počul. Enderperla. Poviem, že dosť random. Počujem to zombíka. Bad Omen? Čo to je? Bad Omen 2. No a teraz je čas na to, aby sme sa pozreli, čo tu je všetko nové. Dám sem. A pekne vám to takto dám. Dobre, takže toto ma zaujíma. A je ich toho málo. No nevadí. No, budú tu aj ďalšie veci podľa mňa. Možno toho bossa pridajú a možno ani nebude. Čo to bolo?
Neviem. Kladivo nejaké. A Wolf Armor. Tak. Wow. Dobre, tu mám Battleman. A ako pozerám, tak všetko je asi také isté. Ešte toto. Čo je ešte nejaké kľúče. Trial. To si zoberiem. Sú nejaké nové hentie? Asi nie. A to už je všetko. Tak, ideme to vyskúšať. Zoberieme jak sa to volá? Musím to nájsť niekde. Počkajte. Jukebox. Dobre, super. No. Vy neviem, či počujete, ale není to zlé. Čo je na maze? Tak to asi veľký damage nebude dávať. Wolf Armor. Nejde to dať... To je na vlka armor. Počkaj. Musíme dať si ochočenie. Čo je toto? Neviem. Neviem, na čo je ani tieto veci. Pozriem sa do spektátora, či to niekam netreba vložiť. Aj tu sú nejaké nové bloky. Tam bricks. To tam nebolo ešte. Aha, ono to je spojené s Minecraftom. Čo tu máme? Tu je niečo. To je zombík maximálne. Tu som pozeral. Čo je tu? Tu je akvárium. Toto je trošku podivné. Je mi to trošku divné. Niečo mi toto pripomína určite túto vec. Ale neviem čo. Ešte raz sa idem pozrieť sem a skúsim. No. Tak. Takže dávame si survival. Oh my god. O, ty si dosť silný. Okay. Bricks.
toto. Ja sa tu zastavím a s dovolením vyskúšam, čo je toto. Wind charge. O, čo to má na hlave? Počkaj. Čo to má ten skeleton na hlave? Počkaj. To mi chceš To mi chceš povedať, že oni pridali nový armor? Asi nie. Ale tieto veci, čo to je dobré celkom. To moc sa mi nepáči, že tu všade je voda. Ale je to celkom dobré. Tak to už by bolo z tohoto videa všetko. Čaute!